Drahí priatelia, vitajte v podcaste na týždeň od 26. augusta do 1. septembra. V tomto týždni končí hrozivý aspekt a znamenia zverokruhu sa uzdravujú. Tento týždeň sa nesie v znamení veľkých zmien a uvoľnenia. Pocity, ktoré prichádzajú od ukončenia cesty Merkúru retrográdnym pohybom, sú veľmi výrazné. Konečne je tu čas, kedy sa napätie uvoľní a naše tvorivé bloky sa stratia. Komunikácia bude príjemnejšia a jednoduchšia. Tento týždeň už prišiel čas aj na uskutočnenie svojich veľkých plánov a predstáv. Je to týždeň, kedy môžeme byť nielen uvoľnenejší, ale aj aktívnejší. Už od začiatku tohto týždňa môžu znamenia zverokruhu cítiť, že veci sa začínajú posúvať dopredu. Najväčšia úľava prichádza v stredu, keď Merkúr konečne prechádza do priameho pohybu v znamení Lev. Streda bude pre mnohé znamenia zverokruhu oslobodzujúca. Tento týždeň od 26. augusta do 1. septembra ukončí vlnu nedorozumení aj ďalších vnútorných komplikácií, kedy nás vnútorný hlas skôr navigoval do cesty minulosti, než do aktivity a radosti z prítomnosti. Je to oslobodzujúci týždeň, pretože vesmír ukončí obdobie nedorozumení, zdržaní a rôznych komplikácií, ktoré nám Merkúr v retrográde priniesol. Tento týždeň bude v strede týždňa najintenzívnejší a najdôležitejší. Merkúr v znamení Lev je v stredu radostným poslom jasnosti. Všetky astrologické aspekty, ktoré sa naplno odomknú v druhej polovici týždňa, predpovedajú odvahu a odhodlanie. Veci, ktoré sme doteraz považovali za nemožné, sú jednoduchšie a jasnejšie. Lev vedie energiu tohto týždňa spoločne so znamením Panna. Dve energie, Zeme a ohňa, sú v tomto týždni energiou akcie, ktorá je však spojená s jasným plánom. Takéto spojenie predpovedá dobré výsledky našich rozhodnutí. Tento týždeň máme pocit, že komunikácia sa uvoľňuje a celkovo je aj atmosféra druhej polovice týždňa priateľská a pohodová. Cítime, že veci, aj tie, ktoré sme nemali pod kontrolou, teraz zapadajú na svoje miesto a majú jasný zmysel. Dejú sa hlavne tie veci, ktoré sa majú, ale veľa ovplyvníme aj našimi vlastnými rozhodnutiami. Aktuálny týždeň začne pod vplyvom mesiaca v znamení blížencov. Jeho presný pohyb týmto znamením ukazuje, že nastal čas, kedy sa komplikácie v medziľudských vzťahoch blížia k svojmu vrcholu. Uplynulé týždne, emotívne náročné a energicky vyčerpávajúce, sú pomaličky za nami. Mesiac prejavuje veľmi špecifické črty znamenia blíženci. Blíženci sú spájaní s komunikáciou, učením sa a socializáciou. Pondelok a utorok sú tak dňami, ktoré nám dávajú mnohé informácie. Vítajme ich a težme sa z každého rozhovoru a z bližšieho emocionálneho spojenia s najbližšími. S úvodom týždňa hľadáme odpovede na témy, ktoré nás zaujímajú. Sme bádatelia. Skúmame, ako môžu nové poznatky povzbudiť náš život. Efekt mesiaca v úvode týždňa sa dotýka všetkých aspektov života znamení zverokruhu. Niektorí z nás sa viac zaoberajú vzťahmi, iných čaká ako keby nový štart na pracovisku. Po odoznení retrográdneho Merkúru z nás mnohých opadne ťažobný kameň, ťahajúci naše emócie do temných zákutí.
Už v pondelok je Merkur slabý a mesiac znamenia nabáda, aby viac komunikovali a konali. Kreativita sa konečne odomyká. Prílišná zvedavosť nás ale môže ohroziť. Nebezpečné budú aj klebety, preto sa v úvode týždňa držme hlavne bielej energie, slov, ktoré nikomu neubližujú a liečia. Rýchle rozhodnutia budú u niektorých znamení zverokruhu nutnosťou, ale nezabúdajme, že všetky rozhodnutia vyžadujú dôkladnú analýzu. V útorok nás môžu úlohy viac preťažiť. Trigon, ktorý vytvorí Venuša s Uránom, je vánkom prekvapivých zmien. Týkať sa budú najmä vzťahov. Niekto nás poteší svojou krásnou stránkou osobnosti, ktorú sme doposiaľ nevideli. V útorok máme chuť urobiť niečo iné, výnimočné a zaujímavé. Nezvyčajné kroky v živote môžu byť teraz nielen vzrušujúce, ale aj zaujímavé pre budúcnosť. Ak máme dobrý nápad, zrealizujme ho, radí predpoveď týždenného horoskopu. Astrologicky najdôležitejšie vibrácie tohto týždňa sa k nám dostávajú od stredy až do konca pracovného týždňa. Udalosti naberajú na rýchlejšom tempe a preto aj my, znamenia zverokruhu, vnímame väčšiu dynamiku týchto dní. Veci sa tento týždeň urýchľujú a blížia sa k nejakému zaujímavému pomyselnému vyvrcholeniu. Za týmito pocitmi stojí najmä koniec nepríjemného aspektu, ktorý bol v našej blízkosti pár týždňov, teda už od začiatku augusta. Konečne sa uchopíme šancí a aktívne sa zapojíme do činností, ktoré sú zmysluplné pre naše vzťahy, prácu a pre celkový pocit spokojnosti v prítomnosti aj do budúcnosti. Mnohé veci, ktoré od 1. augusta stagnovali, sa teraz dostávajú do pohybu. Všetko sa začína riešiť a vnímame najmä veľké uvoľnenie komunikačnej bariéry a takého vnútorného pocitu nepokoja a necelistvosti. Streda prináša nový, svieži, nádejný a veľmi príjemný vietor do plachiet nášho života. Na znamenia zverokruhu však v tieto dni čakajú istotne aj dôležité rozhodnutia, ktoré by mali byť sprevádzané väčšou sebadôverou, láskou a presvedčením. Pocity minulých týždňov boli komplikované, ale všetky aspekty druhej etapy tohto týždňa ukazujú, že zlá karma od nás uniká, aby ju vystriedalo pohľadenie bezpečia, naplnenia a radosti. S mesiacom v Rakovi mám v stredu a vo štvrtok dokonca veľkú radosť z prítomnosti najbližších. Rodinné záležitosti, domov a vnútorný pokoj sú najdôležitejšie. Mesiac vo svojom domove v znamení Rak znameniam zverokruhu umožňuje naplno si užívať všetky pozitívne zmeny, ktoré súvisia aj s koncom cúvajúceho Merkúru. Priestor pre seba samého je však aj v rámci energií týchto dní nevyhnutnosťou. Pocity nám teraz pomôžu urobiť si základ pre budúce plány. Štvrtok 29. augusta je tiež zaujímavý. Venuša sa presúva do znamenia Váhy a teda je tiež ukotvená vo svojom domove. Planéty, prechádzajúce sa vo svojich domovoch, počiarkujú bezstarostnú a láskyplnú atmosféru týchto dní aktuálneho týždňa. Akékoľvek nezhody, nervozita alebo konflikty sú tento týždeň ľahko liečené cez porozumenie a uvedomenie si skutočných životných hodnôt. Váhy prinášajú záveru týždňa veľkú diplomaciu do toho, ako jednáme s ostatnými. Nerozhodia nás ani rozličné názory. Naopak, hľadáme kompromisy a spôsob, ako nájsť spoločnú reč. Piatok,
ktorý ešte udržiava príjemnú atmosféru veľkolepého návratu Merkúru do direktívneho pohybu, je pohodový a radostný. Piatok sa napojí na vyliečenie všetkých citových aj fyzických prekážok, ktoré nám bránia v tom, aby sme sa tešili zo života. U veľa znamení dochádza v závere týždňa k veľkému uvoľneniu. Opadá z nás tiaha emocionálneho a komunikačného bloku. Dostávame sa na cestu sebapoznania a ľahšie sa rozprávame na rôzne témy s ostatnými. Atmosféra je veľmi priateľská, spoločenská a správne, pozitívne emocionálna. V piatok a ešte aj v sobotu sa mesiac uloží v súhvezdí Lev. Znamenia zverokruhu sú vďaka tomu tvorivejšie, chcú sa baviť a nechýba nám ani nadšenie pre všetky príjemné aktivity, či už s rodinou, alebo aj o samote. Lev však miluje byť v centre pozornosti a preto majú teraz znamenia zverokruhu možnosť zorganizovať aj nejaké spoločenské podujatie ako oslavu týchto krásnych a uvoľnených dní. Tento týždeň sa nebojme naplno prejaviť. Ukážme svoje emócie a dajme ostatným plne najavo, čo cítime. Lev nám na konci tohto týždňa dodá odvahu a dokonca aj charizmu. Dary, ktoré môže využiť každý z nás. Pre niektorých môže byť nedeľa trochu stresujúca. Hovorí o tom nielen blížiaci sa začiatok školského roka, ale aj presne s týmito procesmi zosúladené astrologické udalosti. Zemská energia, ktorá však pomaly prúdi od mesiaca, je veľmi pohľadzujúca a upokojujúca. Pripomína nám, že sa niekedy možno zbytočne sústredíme na vytváranie stresu tam, kde byť nemusí. Nedeľa je aj podľa astrológie dňom zmien, no hlavne nových začiatkov. Začíname veľké veci, ale ešte predtým si v nedeľu zaslúžime priestor pre seba a dostatok odpočinku. Nedeľu preto venujme relaxu. Strávme napríklad hodnotný čas v prírode, alebo si doprajme relaxačný rituál. Zharmonizujme svoju vnútornú energiu, ktorá bude pre ďalšie dni nevyhnutná. V nedeľu je čas venovať sa svojej duši a svojmu telu. Na nový týždeň sa sústreďme manifestovaním pokoja a rovnováhy. Tento týždeň môže byť tým, na ktorý viaceré znamenia zverokruhu nezabudnú. Druhá polovica týždňa bude určite o mnoho intenzívnejšia. Streda nám dá obrovskú úľavu a novú energiu do všetkých oblastí života. Posúvajme sa tento týždeň vpred a urobme napríklad aj dôležité rozhodnutia. Skúsme vniesť do vzťahov viac rovnováhy a lásky. V nedeľu je nevyhnutná starostlivosť o seba samého a o tých, na ktorých záleží. Pod vplyvom raka a váh je koniec týždňa v rovnováhe tak, ako sú vládnuce planéty v bezpečí a v harmónii vo svojich domovoch. Nech vás, moji milí priatelia, tento týždeň obohatí takým silným spôsobom, ako to predpovedá astrológia. Prajem vám, aby ste využili všetky dary, ktoré poskytuje útecha od ukončenia náročného retrográdneho Merkúru. Nech je to pre každého z vás týždeň naplnený pokojom. Nezabudnite si ale aj oddychnúť a povzbudiť tých, ktorí potrebujú vaše silné rameno a pomocnú ruku. Rozdávajme lásku a radosť, aby sme mohli čerpať božskú auru z lásky, ktorú rozosievame. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujeme za každé zdieľanie tohto videa. Ak chcete mať prístup k pravidelným informáciám zo sveta horoskopu a tarotu, odoberajte náš kanál. Ešte raz vám prajem všetkým láskyplný a úžasný týždeň.